Volám sa Miloš Čupka, pôsobím ako pedagóg na našom gymnáziu a som veľmi rád, že minulý týždeň v piatok sa nám podarilo realizovať projekt s názvom Premena školského areálu na klimatickú záhradu. Projekt bol realizovaný vďaka podpore nadácie Východoslovenských elektrární. Tak v rámci projektu sme zasadili v rámci areálu 20 stromov. Ďalej sme vysadili 2400 cibuľovín, osadili sme 3 hmyzie hotely, 4 vtáčie budky, 1 čmelín a som veľmi rád, že do projektu sa zapojilo aj mesto Spišská Stará Ves, ktoré na vlastné náklady zakúpilo ďalších 14 sakúr a 4 ľaliovníky, ktoré sme vysadili v mestskom parku a pred domovom dôchodcov. Aktivitu realizovali študenti gymnázia spolu s pedagógmi dobrovoľnícky a takisto do aktivity sa mohli zapojiť všetci občania, nielen mesta, lebo dopredu boli informovaní na sociálnych sieťach mesta aj školy. Veľmi dôležité je rozšíriť zeleň v rámci mesta, okrašliť naše mesto. Ale veľmi dôležité je aj vytvorenie komunity ľudí, ktorí naozaj dobrovoľne niečo spravia pre ostatných. Lebo ak budeme mať takúto komunitu funkčnú, tak určite vieme naše mesto posunúť dopredu. Tak hlavný estetický efekt uvidíme na jar, kedy tu rozkvitne už spomínaných 2400 cibuľovín, tulipány, narcisy, scíly, modrice, snežienky, modravky. Naozaj, inak tento číslo nie je náhodné, lebo 2400 je približný počet obyvateľov nášho mesta, takže každý obyvateľ si tu na jar nájde svoj kvet.